Dobre ránko, dámy a páni. Raňajočky máme za sebou. A plán na dnešný deň je taký, že sa ideme pozrieť do trenčianskych teplíc, kde sa spoločne pozrieme na nejaké to kúpalisko. Pozrieme okolie. A aké sú možnosti v danej lokalite? Tak poďte sa na to s nami pozrieť, ako dnešný deň vyzeral. Tak dnes ideme do Trenčianskych teplíc. Keďže sme si doma zabudli plavky, tak si ideme kúpiť do Decathlonu tu v Trenčine plavky a potom sa vydáme do Trenčianskych teplíc na to kúpalisko. Ale vonku je už tak horúco, že až dnes budú silné teplo. Ahojky. Dámy a páni, vítajte Decathlon na centrum Langarici o Trenčín. Našli sme parádne plavky a ideme vyskúšať, aké mám sú. Jaké máš farby ty? Ty kokos. Modrý. Ideme na to. Tak plavočky sme si nakúpili a ideme sme v Trenčianske teplice. Dámy a páni, vítajte v kúpeľnom meste Trenčianske teplice. Čo by si na to povedal? Myslím, že je to dosť dobré. Za chvíľočku príde Ondrej, dáme si tu nejakú spoločnú prechádzku, kde nám predstaví toto kúpeľné mesto. Pôjdeme niekam cez park dole, pozrieme si tu okolie a pôjdeme si zaplávať do takého miestného bazéna s termálnou vodou. Tak uvidíme, ako to tam bude vyzerať a tešíme sa do vodičky. Čaute chlapci, ako sa dnes máme? Nazdar. A máme tu dnes turnaj v minigolfe. Ideš. A prichádza druhý veľmajster Slovenska. A práve sa prechádzame po moste Slávy. Most Slávy. Môžete si fajknúť, že ste plní na moste Slávy. A červený koberec som mu tu nastavil, len neni ho teraz vidieť. Kovaný je. Vítajte v reštaurácii Dedinka. Vítajte. A keby to bol odísť z Trenčianskych kúpeľov bez oplátku? Výborné. Povedali by ste, že v Trenčianskych tepliciach budú takéto kopce. Kokos. Kým to vyndeme. Ale za chvíľu sa fajnil. Môžeš priložiť sámku a sa ti otvorí. Takto, výborne. Postupujte, prosím. Postupujte, prosím. Áno, vchádzame na kúpko. Krásny plavecký bazén tu na máme. Máme tu na nový plavok modelu Decathlon 2022-23. Jo, aká voda, kamo? Dobrá. Dobrá? Ja si myslím, že mali by ste to vyskúšať. Ja ako Trenčan som tu dávno nebol. Pozrite, ako tu krásne prerobené. Už to nie je taká komunistická záležitosť.
som príjemne prekvapený. Krásne. Ivanšik, ideš. Čo hovoríte na týchto krásny wellnessik? Slnko mi svieti. Slnko ti svieti. Som nečakala, že v Trenčíne stretnem Lauru. A čo? Že som nečakala, že tu stretnem zo Spišskej Lauru. Áno, týmto pozdravujeme Spišskú Novú Ves, Laura Kobeľaková, plavčička, ktorá je super. Akože úplne super osvieženie pri takejto teplote, ako je dneska. Aj keď malo dá 30 stupňov, ale je to super. A tu je naša plavčička zo Spišskej Novej Vsi. Ahoj. Čaute. Veľmi pekné kúpku, milo prekvapený. Čisto, krásne. Osviežili sme sa. Ešte vám chcem ukázať takýto detský bazén, ktorý tu je pre rodiny s deťmi. Je takáto vyrivočka na rohu. A týmto sa náš dnešný výlet pomaličky končí. V Trenčianskych Tepliciach a presúvame pomaličky do Žiliny, kde ešte vybavíme nejaké administratívne veci a presúvame pomaličky na východ. Čusko. Dámy a páni, tak sme sa presunuli do Žiliny. Ideme niečo páni zajesť, keďže chlapec už na oči nevidí. Tak sme hladní všetci. Slámku máme? Či? Máš tam, hej, dobre, ďakujeme. Kámko, tak máš rád tie kuracie nugetky. Kokos. Ale my dneska už stavíme na slovenskú klasiku. A naša mamka stavila na chili con carne. A ja na kuraci kúsok. A tak som chválil tú cestu pod Strečnom, že jaká je super. Že nám to ide rýchlo a momentálne stojíme v kolone asi 5 kilometrovej pred Ružomberkom, kde na kamión spadol strom. Dámy a páni, lúčime sa s vami a dúfam, že budete naďalej pozerať naše vlogy a že nám dáte like a odber na naše videá. Čaute! Tu na tento, víš? Je teplo a silno fúka. Za 24 hodín oheň dosiahol oblasť s obvodom 50 km.